Ondrejská ľudová veselica. Tak čo, chystáš sa? Jasné, že sa chystám. Čo by som sa nechystal? A lístky už máš? Mám lístky, mám všetko, mám lístky, mám kroj. A koľko stoja lístky? 3 eurá, ak máš kroj, 5, ak nemáš. Ak mám kroj. A máme kroj? Máme kroj. No ale Ondrejská je ďaleko. No veru, že hej, a čo budeme dovtedy robiť? Poďme si zahrať ping-pong. Tak poďme. To si ako daj. Pingpongový turnaj 16. novembra 2013. Ondrejská ľudová veselica 29. novembra 2013. Tešíme sa na vás.